Pre Too Many Games sa vás zdraví Kellins po nejakej tej dlhej dobe. Nenatáčali sme preto, že sa to nejak prestalo rozbiehať a rozhodli sme sa, že po prázdninách, čiže už dneska pondelok, natočíme a budeme ďalej točiť pre vás videa, tak sa môžete zabaviť. Ja tu mám ďalší part pre vás, Among the Sleep. Mám trošičku maličko rozmrdaný hlas, pretože som maličko kričal a všetko možné. My sa teraz pustíme do 4. partu Among the Sleep. No takže, ja si už vôbec nepamätám, čo presne sme robili. Som to naozaj dávno točil. Ale asi mám ísť sem, pravdepodobne. Vyzerá to tu celkom nebezpečne. Tu nás tam boli, že jo. Tu nám zavreli. Takže... tam sme zbierali tie sranty. Toto video môže mať dneska 20 minút, pretože nevidím dôvod, prečo by sa nemal tlačiť to trošku videa dlhšie. Počkaj, ja som mal ísť tu na, ako ich potrebujeme. Aha, nemám. Či čo? Počkaj. Čo máme? Ja tu tam môžem, ja už som zabudol. Is there a way up this tower? Vlastne to dve mám a ešte potrebujem tie ostatné. Ako ich budeme hľadať? Tento part bude možno, že taký trošku dotný, ani som si istý, lebo ja naozaj neviem, čo tu mám robiť. Ja som zabudol, že kde som skončil, proste musím sa ešte rozpamätať. Tak proste. No, kamarát, ty nepadaj, ale si odreš kolena a kto tebe potom moje učiť tvoje pyžamo roztrhané. Známe preliezačky. Je celkom teoreticky možné, že jo, celkom teoreticky možné, že na nič neprídem v tomto parte, ale tak zdáva sa. Tu nás som tuším, že bol, že? Každý sa tam bude znova. Ja som ospravedlňujem, že ak robím to isté, čo v minulé parte, ale naozaj neviem. Hej, bratanci a sesternice, voľaká je tu má. Áno, tu som bol už. Ale nebolo to otvorené. Neviem, nie som si istý. Ja mám tak strašne rozprdený hlas. Ja som bol, ne, u kamarátky na oslave a mali tam nahlas pustenú hudbu. Ja som im hovoril, že dajte to krucinál tišie. A oni ma ignorovali. Tak ja som, keď som mi niečo chcel povedať, tak ja som musel jak taký idiot kričať jak také prasa. A dopadol som fakt špatne. A kvôli tomu som ani celú noc nemohol spať. Ľudia hrozne sa teší, keď budem môcť točiť horor LVT. Ja sa tak na to teším, keď to vidiem, že vám to potom bude točiť tu na. Vyzerá to dosť nechutné a ja nechutné veci mám rád, že viete, však starý uchyvlačisko som, ne? To je čo? To je nejaký bratanec. Dajme tomu, že tento diel bude o tom ukázať vám toto prostredie, ktoré je naozaj veľmi zaujímavo spracované. Ja sa to hodnem s Jarpúrom a mohol by som teoreticky točiť aj nejaké vlogičky. Neviem, čo sa nebude chceť. Ja točím vlogy už iba na svoj kanál. Toto si pamätám, tu som bol. A nevedel som, že ako s tým kameňom pohľadať, ale teraz už viem, pretože keď sa na to pozrel, tak určite musím uvoľniť to koleso a ono to proste stojí. A o tom uverím. A teraz už vidíme, že nám sú tie veci, čo potrebujú. Takže teoreticky si myslím, že musím vyšplhať po tom strome. Ale samozrejme nie som žiadny asasínský, tak aha, počkaj, vlastne ja môžem ísť na toto. Profesionálne, samozrejme, ako profesionál. No, dobre. A teraz?
No poďme. Písťu. Dobre som teda myslel. Dobre. Hej, nezatváraj sa, pohľadí. To je nejaká voodoo maska, že ľudia. 3. Neviem, koľko ich tam presne bolo. Dobre, a teraz mám ísť kam. Takže už máme 3. Teoreticky veľmi neteoreticky by som si rád už pozrel nejakú príšeru riadnu, ktorá by ma vylákala. Volalo si prdol. Je to možné. Sa nevedia zločne chovať. To ďalej. Kde sme? V Rusku? Upačky, kde sa upala. Toto je rozbitá upačka. Mali by sme zoberať zavolať nejakého technika. Tam asi ísť nemôžem, že? A môžem. Ukáž. Ty vole. Ja aj to z druhej strany musím. Takže ukáž ten obrazok, na to sa pozrieť. Čo to si dali, hej, ty vole. To vyzerá jak nejaká hovadina na nejakom strome, ale... Aj. To je divné. Hej, počkaj, aj toto tady tam, kde sa musíme dostať. Aby sme sa otvorili, tak potrebujeme vláčov. Ľudia, viete čo ja spravím? Ja túto let's play sériu prosím natočím nejak dlhú. Zostriham ju. A proste každý pondelok vydám niečo z nej. Takže dáme tomu, že natočím z tohto 50 minút, hej? A ja si tu rozdelím každú jednu na 10 minút. To mi príde tak inteligentne a nebudem si musieť robiť prácu s tým a čo ja viem čo. Ja to tak poriešim. A čo vám to platiť nebude. Ja by som bol strašne rád, keby sa tento kanál tu nejak rozbehol. Mám strach, že sa to vôbec nerozbehne. Ale však uvidíme, čo s tým majstri spravia. Dobre, potrebujeme ešte jeden. Ale ten jeden zožený. Hej majster, kde to zožený? Kde? Kam mám ísť? Počkaj tam, odtiaľ som asi prišiel, že? Bratancia ze Sternice, to bola tá švikalka. Už nás som našiel prvé. A ja ešte potrebujem... Neviem. Poď, Siko. Premýšľam, že kam by som zaliezol. Počkaj, tam som bol. Táto špikalka tam mi asi neporadí, ťažko padne, že? Mám taký pocit, že mám ísť do toho podzemia sem. Musím si to ešte raz otvoriť. Hej, nepadaj do prdele, čo nevieš chodiť? Dnes čo si malý, ty kokos, však máš, ne? 20 rokov. Pomaly 21, aha. Inak prostredníctvom tohto kanálu tu Megigej chcem pozdraviť všetky ríšavé, modrooko, zelenooké kočičky. Môže Čebíkovu teda písať, ja sa s vami rácem. Ja robím si prdel, ja viem, že toto nie je zoznamka. A to je ako teoreticky, keď nejaká z vás celá soba na pivo, tak není problém. A najradšej mám také svekerky a také, čo veria v Boha, tak... To sova ma hrozne irituje. Vyzerá strašne. Aha, no jasné, ďalší. Ukáž. To som ja, Meďa. A toto, to modré, to je určite TARDIS z Doktora Who. Inak ľudia, aha, čo poviete na novú sériu Doktora Who? Kto z vás ho pozerá? Nikto mi neodpovie, čo? To len ja tak profesionálne môžem pozerať. Takže... Ma zaujímalo, že koľko vovianov pozerajú týmto videa. Si mali jedného voviana, v týme len ten, ako si sa na to vykašľol. Veľká škoda, som si chcel točiť vlogy o Doktora Who. Myslím si, že by to malo byť celkom fajn. Možno, že tie vlogy budem točiť ešte sám, tak sa naserelo. Ja Doktora Who môžem, viete, ako proste... To behám jak taký bezpričetný hajzel. Si staneš, keby som tieto prašivé dvere nejako otvoril, ale to musím otvoriť určite iba z druhej strany, pretože tam vidím, že je tam tá ľata jedna.
Dobre, 10 minút nám prešlo, takže ľudia, toto bude. Ten ostatok vidíte v ďalšom dieli. No ľudia, takže zlom späť, hej. Sice to tu točí stále, ja si proste tej jednotlivé vysvetlím a sa kam poďte sami. Ako sa máte ľudia, čo je, a tak. Ja za ten mood tých story ma nemôžem nájsť poslednú vetičku. No vec nenápadá, kedy to mohla. Ona sa proste predo mnou schovala. Ako si to môže vôbec dovoliť? Je to taká hnusná škareda špíra, že už toto proste nemá bez žiadnej. Počkaj. Toto vyzerá... No jasné, aha, dívaj sem, staviť na posledná. Počkaj, ja to musím vyzručiť, daj to. No jasné, tu je to aj ukazané. Vlastne nakreslené to tam je. Strašne šikne to tam je nakreslené, ale proste tak. Musíme uznať, že snaha bola. Tomu dodám. Čo tomu vás dívaj, a už to mám. Teraz profesionálne doberem, právny zlodejček. Čo je? Čo je? Ty som mňa si robíš, o ne? Ty si sa otáčal sám. Kde sme? Čo je? Hej, všetko v poriadku? Hej! Bardzo šediva. Hej, ako sorry, ale prechádzam. Ty vole, čo kričíš? Ty pojď úkol. Strašne sexuálne vykriky ľudia, to je tak úchylné, že sa mi nehápie. Dobre, uložím ten posledný. Dobre, serus. Teraz by som mal nejak teoretický, proste čo? Čo ďalej? Už mám hotové, tak čo je? Ten teraz nesem, ja aj vás, lebo to sa musel zaťažiť a musím teraz ísť toto. Teraz sa to neprevráti. Profesionálne to prelezem, ako pravý majster Assassin's Creed. Práve hrám za mladého Altaira. A super esteticky položený v šporách. Čo výborné. Výborné. No, kamarát. Není som nachlal, vykričal mi hlas. Nachliť to by som. Skôr. A biele svetlo, pán Božko nás vidí. Dobre, ja už teoreticky môžem ísť. A vyzerá aj nejaký hnusný válku bielý. Memories. I like. All right then. One more time. But that's it. Zerus matka. No, daj to sem. OK, memories gone. To je, čo to je? Nejaký typek si tam urobil ohník a skáče jak posledný Mohikán. Nevidno. To neviem, čo je. Ty vole. To decko si dalo LSD. Oh, finally. We must be getting closer. No jasne, svoj kamarát. Nič nehovorím. Dobre ľudia. Idem sa skrousnúť. Juhu. Loading, ja som sa chcel užiť. Hej, fér toto. Hej, to proste, no. Jo, ty vole. We made it back. Čo sme naspäť? Čo sme tam, kde sme boli? Vysvetlíš mi to? Ty malá chlpatá podvora, poď sa radšej. No, I'm not so sure. Ešte poškrákať po ušku, jak one. Prečo sme naspäť? We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. Logicky, ne? No, Mother. No, dobre. Už rozumiem, o čo tu ide. She must be so worried about you.
Musím tam teraz... Don't be afraid. You and me will work this all out together. I know we will. Well, you know the ropes by now. Kde som to predtým položil? Do tohto? Že som to... Mám to určite položiť sa, no. Rozumiem. Dobre, majster. Teraz čo? To zavrieť? Jak boiler. Boiler na vodu, ty vole. Bože, to nemyslíš vážne, toto profesionál. No. Otvor sa. Hej. Okej, ešte musíme nezvráť. Zemetrase. Ešte 4 minúty budem točiť. Jasne. She sounds Ja sa vám good, nedoprajem. don't you think? Whoa. Come on, we have no time to lose. Watch your step. Whenever you're ready. Okej, ty vole. Dobre, idem teda profesionálne do kontra. A zase sa dosť close. Aj sa do výdobu a na zdravie a na svítania. Môj krk ma boli, ty vole, teda hrdlo skôr, nie krk. Krk ma boli, keď robím headbang. A zase sme nejaké chatrčí hrozné špatné, ani svetlo to nemajú. Zvečka by si musel odpalovať, lebo nezaplatili elektriku. No je toto normálne. Je toto normálne. Škripek to ovladí, dvere si nevedia namazať do prčíc. Kde sme? Tedy, ako mám svietiť s tým oným krázlom? Hej, F-ko možno. Čo ja viem, že povedal som, že to je nejaká hnusná chatrčka, v ktorej rastie nejaký odporný strom, ktorý vyzerá, keď mal mesto dreva kožu. Dobre. Ty vole, pred neprestávaj svietiť. Ty vole, on si to nehal naraz stromy normálne. Cok. Dobre. No tak, toto mi príde totálne nelogické. Výborne. V poriadku. Tak ale vlastne, že čo v tejto hre môže byť logické, to je nebolo potom ono, keď bolo všetko logické. A to vyzerá nádherne. Bitches. To vyzerá fakt krásne. Tak som trošku nachlával. Those floaty things. Memory. Maybe the next one's behind those roots. Pucle. Potrebujeme 3 pucle. No, to vyzerá výborné. Počkaj, sú jedno. Dávaj šlap, ty vole. A daj ďalšia. Kde je tá ďalšia? Priznaj sa, cigaň. No, to si mňa kamaráde posral. Dobre, majstri. A tak to je posledná. Dobre, ja by som tento let's play, teda horor, ja by som to dneska ukončil, nechce sa mi už polípa hlava, je zle. A tu Benny Games musí proste, nemá čo k tomu viacej dodať. Ja viem, že pred tu Benny Games vás opúšťa Kellins. Ty vole, si dať ešte pivo.